Spoznali sme sa tu na Oxforde a rozhodli sa, že svoje skúsenosti prinesieme domov. Na Slovensko prinášame inovatívny spôsob merania dopadu neziskoviek aj verejného sektora. Každý rok sa na Slovensku investujú milióny eur do projektov, ktoré majú zlepšovať životy ľudí. A aký je problém? Často nevieme, či skutočne pomáhajú a ako veľmi. Tady vidím veľký špatný. Bez presných dát sa dobré nápady strácajú a financie sa bez dôkazov získavajú ťažšie a ťažšie. My to meníme. Všetko je inak. Prepájame zahraničné know-how s realitou slovenského prostredia. Meranie dopadu robíme zrozumiteľne, tak, aby každá organizácia vedela preukázať, čo presne dosiahli, aký majú dopad a ako sa zlepšovať. I'm stronger, I'm smarter, I'm better. Lepšie dáta znamenajú lepšie rozhodnutia. A lepšie rozhodnutia znamenajú silnejší dopad na komunity, študentov, životné prostredie, skrátka na Slovensko. Sme Merit. Meriame, aby sme mohli meniť. A toto je len začiatok. Hlasujte za nás v SIA 2025.